Ideme do americko-ruských vzťahov teraz. Zdá sa, že sa vracajú do normálu. Prezident Joe Biden uviedol, že ruské vedenie zaplatí za pokusy Moskvy zasahovať do prezidentských volieb v USA a Putina nazval vrahom. Rusi v reakcii stiahli svojho veľvyslanca z USA na konzultácie a Putin reagoval nasledovne, citujem. Čo by som mu tak odpovedal? Buďte zdraví. Želám mu zdravie a nemyslím to ironicky. Koniec citátu. Napokon dodal, že vo vedení USA je veľa čestných a slušných ľudí a na nich sa Ruská federácia bude spoliehať. Ale Puťo, ako ho voláme my, privrženci, má pravdu, lebo skutočne ešte je v Amerike dosť veľa čestných a poctivých ľudí, ktorí pracujú v prospech Ruskej federácie. Ale ja si myslím, že tak Puťo, ako si správne povedal, alebo raz Puťo, áno, raz Puťo, raz Putin, raz Putin, aj s týmto Biden, Bidem, ano, Bodim, vieme. Po slovensky Bidet, Bidet, že by mali ísť do našej vlády a urobiť konečne tam poriadok. Myslí, lebo, že by to dokázali. A osobne, keď si myslím, že keď Puťo, už to zostane, pozdrav to je hrozné. Bidetovi, tak určite mu k tomu pribali aj darčekové balenie novičoku. No, niečo nové. Ale kto by sa vyznal v tom, čo oni rozprávajú? Kto by im to uveril? To ešte bývalý prezident Reagan americký povedal, že hovorí sa, že politika to je druhé najstaršie remeslo. A zo svojej skúsenosti môžem povedať, že sa na to prvé veľmi podobá. Olga, teda ty, ako si sa... Tým prezidentom zišiel nám taký áno, áno, starý detský... Áno, až ma poklobil zo svojej skúsenosti. Taký... Tomáš? Ono to je také, že možno sú to veľmi trošku silné slova, lebo že? Sme v tej diplomatickej oblasti, ale ono to asi je na tom niečo pravdy. Ja mám jedného kamaráta z Ruska a on mi rozprával, že to je ruský vtip, ktorý v Rusku proste sa Leči. Hovorí. O tom, že sa v noci Putinovi, teda Puťovi, zjavil Lenin. A hovorí mu, že ak to chceš celé nejako tým prejsť, tak mám pre teba dve užitočné rady. Jedna je, zabij všetkých svojich odporcov a druhá, premaľuj Moskvu na modro. A Putin sa na ňu pozrel a hovorí, a prečo na modro? A Lenin hovorí, vedel som, že tej prvej rade nebudeš odporovať. Takže...